Počkajte, tu sa dejú veci nejak. Pozor. To je nejaký šprímaš. Náš tajný host nás chcel zmiasť, ale je tu sám. Sám. A to je dobrá dedukcia. Trošku dupota, lebo je taký žartiar. Dokonca si myslím, že to bude muž. Poď ďalej. Pravdepodobne to bude herec, keďže je to taký žartiar. Áno. Má hlas, ktorým by sme ho okamžite vedeli identifikovať. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.